Pán Kalavský, vy ste vlastne sa známym stali v tom kontexte, že ste boli súčasťou akéhosi tímu tzv. Čurilovcov. Lenže prišla doba, že viete, tí ľudia sa vám časom tiež ukážu, akí sú. A keď už som počul tie jeho názory a tých ostatných kolegov okolo Jana Čurilu, za každú cenu musíme zatvárať, tento týždeň sme nikoho nezatvorili, kurva Jano, zase máme prázdne basy, väznice, treba to zatvárať. Keď mi povedal raz telefonicky, hovorím, to bolo po obede, telefonicky mi oznámil, že neboj sa, čoskoro Mojzej Kukučerkovi zastreliť mu deti. Keď sa tešili zo smrti aj nášho bývalého šéfa, generála Lučanského, hovorím, to už boli momenty, kedy som nechcel už mať ďalej nič, aj s Čurilom, aj s ďalšími kolegami, ktorí okolo neho pôsobili. Vy ste v tom momente čo urobili, keď ste toto počuli, že môžeš si ísť zastreliť deti, keď vám to povie váš kolega nadriadený? Ako ste reagovali? Čo ste si v tej hlave vlastne vtedy vám prebehlo? On nebol môj nadriadený, bol to môj kolega. V podstate on bol očistec dlhú dobu. Keď mi to povedal, tak ja som povedal, že Jano, žiadne deti strieľať nebudem a tým som to aj ukončil. Ale bolo to, nevedel som, že či to vážne, ako to myslí. Manželka sa ma dokonca opýtala, že čo si spomínal, aké deti, nechcel som to už ďalej rozvíjať, ale hovorím, to bol jeden z mála zlomov, kedy som už vedel, že nechcem mať nič spoločné s touto skupinou okolo Jana Čurilu a spolu. A nešlo tu len o takéto formy vyjadrovania, niekto to nazve, že krčmové reči, vôbec nie. Počnúť menením úradných záznamov, fiktívnym vyrábaním úradných záznamov, psychickým týraním ľudí vo väzbe. Je toho strašne veľa. Ja som vypovedal u vyšetrovateľky Santusovej asi 6 krát po 5 hodín minimálne. Dokonca som pôsobil aj ako agent, bol som nasadený na kolegoch. Myslím si, že sú tam nahrávky, ktoré to všetko potvrdzujú a časom tá pravda vyjde na povrch. Vlastne to, čo ste tak popísali, by sa možno dalo nazvať, že poľovačka na Kalavského? Keď zistili vaši kolegovia, že nejakým spôsobom budete vypovedať proti ním, alebo že ste teda už vypovedali proti ním? Ja si myslím, že presne ste to vystihli, niečo v duchu ako poľovačka na mňa, pretože disponoval som veľa informáciami ohľadom našej práce, ako sme pracovali. Hovorím, keď sa to dialo popravde na nejakých ľuďoch, tzv. Hrubokrkých mafiánoch, nevravím, že mi to nevadilo, ale to boli zaužívané spôsoby. Veď aj pán Spíšiak to tvrdil, že treba používať aj hrubšie metódy, aj násilie. Tak takto sa to robilo. Ale keď už vám hovorím, kolegovia vravia, že môžeme strieľať deti svojich vlastných kolegov, tešiť sa zo smrti tých ľudí, aj tých hrubokrkých, tak tam už bol zlom proste. Ja som bol celý život PPOčka, alebo respektíve kukláš ľudkovo povedané snajper a verte, že bol som aj na dosť kritických situáciách, aj bol som použitý na rôzne, dajme tomu, realizácie dosť závažného charakteru, ale nikdy sa nikto netešil zo žiadnej smrti. Aj keď ste to robili pre štát. Nikdy. Ale ja som prišiel na NAKU z východného Slovenska do Bratislavy medzi chlapcov, ktorí sa cítili neohrození a keď to už smeruje do politiky, že vám jednoznačne kolegovia sa vyjadrujú spolu s prokurátormi, že že sem s informáciami na Fica, sem s informáciami na ďalších politikov, tak hovorím, že takto ja som si to nepredstavoval celkom. Vy ste sa stretli s vtedajším premiérom Eduardom Hegerom. A teraz dve otázky. Prvá je, kto to stretnutie vyvolal? No a tá druhá teda, čo sa tam dialo? Som rád, že sa ma to aj opýtali popravde, pretože ja som to sledoval všetko z Bosny a Hercegoviny, aj sledujem rôzne médiá. A to z pána Hegera ako stopatej deky. Popravde, poznal som pána Kanku. Ten príbeh je dlhý. Nemôžem ho teraz celý vám vysvetľovať. To je na iné nejaké reportáže, možno s vami alebo s niekým iným. Ale popravde stretol som sa s pánom Hegerom v prítomnosti pána Kanku v kancelárie Typosu, kde bol aj pravá ruka pána Hegera. V tej dobe to bol, myslím, pán Palovič, on bol vedúci úradu vlády.
poviem vám len také pikošky, keď pán Palovič mu, pánovi Hegerovi teda vraví, že počúvaš ho, veď Guantanamo a strkal do ňoho a pýtal som ma pán premiér Heger v tej dobe, že či aj iné krajiny takto vyšetrujú a pracujú. Ja som povedal, že nemám o tom vedomosť. Samozrejme, pýtal sa ma, či už som to bol vypovedať na inšpekcii. Ja som nechcel teda všetko tam vysvetľovať na tom prvom stretnutí, ale v tej dobe ja som pôsobil ako agent. To, že pán Heger tvrdí, že to bola chyba, že sa so mnou stretol, nerozumiem tomu, pretože robil si poznámky dosť rozsiahle. Veď možno aj on sa raz k tomu vyjadrí. Ja som proste bol človek, ktorý chcel, aby vyšla pravda na povrch. A pán Kanka vedel, že ja som bol jeden z tých, dá sa povedať, rovných a poctivých policajtov. Preto ma aj oslovili a chceli sa so mnou stretnúť. To stretnutie sa odohralo, pán Heger ma potľapkal 20. maja 2021, po ramene 21. maja 2021 po mňa vtrhli kolegovia z pohotovostného policajného útvaru z Bratislavy spolu s pánom vyšetrovateľom z inšpekcie Kulichom. Myslím, že v ten istý deň boli aj u bývalého riaditeľa Zuriana na domovke a nič, no začal sa celý proces. Všetci sa tvárili, že nikto o ničom nevie, lenže popravde, ja čo mám a disponujem informáciami prostredníctvom advokátov, tak vedel o tom celú dobu aj môj kolega Čurila a spol a pripravovali to. Tak hovorím, dúfam, že počkajte, to skoro na povrch. Ešte by som to celé upresnila. Pán Kaňka, bývalý šéf Typosu, dal nejakým spôsobom dokopy to stretnutie s Eduardom Hegerom, pretože Eduard Heger chcel vedieť, akým spôsobom, čo sa vlastne deje v polícii. Vy ste boli agent, to znamená, že riadne súdom schválený proces, všetky tie odposluchy súd schválil, boli legálne. Správne to tlmočím? Výborne. Áno, správne to tlmočíte. Ja som v tej dobe si nahrával, zabezpečoval som dôkazy pre úrad inšpekčnej služby. No. Áno, pre to vyšetrovanie. Čiže nejakú činnosť, ktorá s tým súvisí. Čiže vy ste u toho Eduarda Hegera nemohli povedať všetko, ale povedali ste mu tú podstatu, o čo tam ide? Áno, ja som pánovi Hegerovi objasnil, čo sa deje v rámci vyšetrovania rôznych citlivých kauz. Bol z toho veľmi ako prekvapený a hovorím, robil si rozsiahle poznámky, kde som mu vysvetlil detailne celý proces, ktorý momentálne sa deje na NAKE v spolupráci s USP a niektorými vybranými sudcami. A poviem vám, že keď sa vás opýta bývalý premiér trikrát, že či je za tým Kaliňák, či za tým stojí Kaliňák, tak mne to bolo ako aj trošku tragikomické. Hovorím, že on už nie je minister vnútra a momentálne je Mikulec a policajný prezident je pán Kovařík. Ale hovorím, tretíkrát, keď sa ma pýtal, či za to môže Kaliňák, tak neviem, povedal som mu nie, myslím si, že nie. Naozaj nechcel som zažívať to, čo robili sme strašné veci ľuďom, ktorí naozaj si zažili tú väzbu a začnem týmito generálmi, či už Lučanský, či Gašpar, či mnohými inými funkcionármi. Bolo to hrozné. Vedel som, aké používame metódy, ako jednoducho je zlomiť človeka. Ja som vedel, že to isté by robili na mňa. A nechcel som to zažívať. Tak z toho dôvodu som sa bál o seba, o svoj život a utekol som do Slovenska.